Volám sa Dilili. Princezná pochádzajúca z ďalekej zeme. Sme tu a hor sa do Paríža. Môj prvý deň v Paríži. To je neuveriteľné. Aké šťastie, že sa môžem odviezť na tvoje trojkolke. Únos malého dievčaťa. Majstro muži opäť udreli. My tú záhadu majstro mužov vyriešime. Pomôžem ti. Poznám tu všetkých. Pán Pastér, čo vy viete o tých únoscoch? Bohužiaľ nič, okrem toho, čo sa povráva. Povráva sa, že majstro muži sa teraz stretávajú v Moulin Rouge. To je pán Toulouse-Lautrec. Váš podozrivý je tamto, pozrite sa. Za pol hodiny vylúpime to klenotníctvo. Znešený, ožobračený Paríž. Už túto jeseň. Robíme pokroky. Pozri sa, malička, musíš... Majstro muži chcú teraz dolapiť teba. Po filmoch? S oslobodením tých dievčat nebudeme otáľať. Dobre dohodnuté. Našou úlohou je oslobodenie. Dilili. Nové dobrodružstvo Michela Ocelota. Musíme ťa chrániť. Pán Eiffel. Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby sme majstro mužov dolapili. A oslobodili všetky tie dievčatá. Toto je len začiatok. Dilili v Paríži. Film Michela Ocelota. Už čoskoro vo vašom kine.